natáčať. Že by chceli niekto z nich natáčať naživo vysielanie, tak preto tu nikto nenatáča z nich, čo cvičí. Lebo sa boja, že by im to ukradli ten statív aj s kamerou. Preto sem chodia len ráno natáčať, keď to není veľa ľudí. Toto veľa ľudí na vonkajšom fitness centre není ani vo veľkom fitness centre. Toto má len 10x5 metrov.